Skåne. Čaute, ja sa nachádzam práve v Beloch, teda na prvých medzinárodných majstrovstvách Slovenska v motokrose. Som momentálne v stánku 711 MX Team, respektíve v DEPE. Môžeme si to troška bližšie predstaviť. Je to teda tým, ktorý sponzoruje firma 711 Shopzone. Chalani jazdia na motocykloch od značky Husqvarna. A teda, aby sme si to troška bližšie priblížili, tých vlastne jazdcov, ktorých tu máme a ktorí nás reprezentujú, tak si môžeme troška niečo bližšie povedať. Ako s prvým začnem teda s Ládikom Kolajom, ktorý má číslo 20 a teda jazdí v kubatúre MX1. Ďalej tu máme číslo 52, Jozef Posluch, ktorý jazdí v kubatúre MX2. A ďalej tu máme Davida Tomáška, ktorý jazdí v kubatúre MX4 a viete ho nájsť na trati so štartovým číslom 55. Takže toto by bol taký kratunký úvod. To sme si tak na začiatku zhrnuli, povedali a poďme sa na to pozrieť bližšie. Takže ako prvé tu mám našeho veterána, respektíve MX4-kára Davida Tomáška. David, ty už máš za sebou teda prvú rundu, povedz nám troška niečo bližšie, ako si sa na motorke cítil, čo a ako. Takže na motorke som sa cítil celkom dobre. Po štarte hneď som vyštartoval medzi prvými, ale potom bola teraz strašne rozbitá a som sa trošku trápil, ale ináč super. OK, super. A teda ešte nám skús povedať, aké máš očakávania do druhej jazdy, či by si chcel prípadne výsledok vylepšiť, alebo si spokojný relatívne na prvý závod aj s tým, čo si zajazdil teraz? Tak zajazdil som, mal som trošku dlhšiu pauzu po zranení. Som teraz po 2 mesiacoch na motorke, ale tak pokúsim sa ešte lepší výsledok a udržať to kdesi vpredu. Dobre, super, ďakujeme, gratulujeme, držíme palce. Takže aktuálne tu máme Jozefa Poslucha, ktorý teda nosí na motorke číslo 52, jazdí kubatúru MX2, teda 250-ky štvortaktné, takže Jojo, povedz nám niečo o tvojej jazde, ako si sa cítil na motorke, či si s výsledkom spokojný, prípadne či by si niečo zmenil, vylepšil do druhej jazdy. Ahoj, takže jazdu by som zhodnotil tak 50 na 50, pretože v začiatku sa mi šlo v celkom pohode, akurát mám málo motohodín najazdných na motorke, takže predlaktia išli skôr do depa jak ja a do druhej jazdy by som to chcel nejako viac uvoľniť a aby som to vydržal celé. Takže chceš akože si udržať ten výsledok aj v tej druhej jazde, prípadne ho nejako vylepšiť, ale tak nazveme to tak, že opatrnejšie, hej, aby si akože neprivodil nejaké ďalšie že zbytočné zranenie alebo niečo tomu podobné, hej? Tak idem hlavne s rozumom a s kľudom. Skúsim bez padu. Dobre, tak držíme palce a díky moc. Ďakujem. Aktuálne som tu s Ládikom Kolajom, ktorý teda nosí číslo 20. Momentálne má teda po prvej jazde, práve dojazdil, takže Láďo, aké sú tvoje pocity, lebo prestúpil si teda do vyššej kategórie, respektíve kubatúry, jazdíš 450-ky, takže povedz nám troška, že ako sa cítiš na motorke, či kondička, či si spokojný s výsledkom, prípadne či by si niečo zlepšil, zmenil, takže nech sa páči. Takže start sa mi vydařil v prvním závodě, byl jsem tam kolem nějakého 5. 6. místa. První kolečka se mi docela dařily, byl jsem tam s klukama, ale potom, jelikož jsem vlastně měl velké zranění, takže jsem měl docela velkou pauzu, tak mi začaly hodně tvrdnout ruky. Tak jsem se postupně propadal, ale nebylo to nejhorší. Ja som spokojený a uvidíme, aká bude druhá rozjížďka. Ešte nám možno môžeš troška priblížiť, že čo čakáš od druhej rozjazdy? Či by si chcel možno ten výsledok troška zlepšiť, alebo teda udržať si tú pozíciu, že zbytočne nejako
nešpekulovať, hej, aby si nespravil zase nejaké zranenie alebo niečo tomu podobné? Tak určitě zopakovat start, ať jsem tam zase někde vepředu a vydržet s klukama zase díl než těch 5 koleček a hlavně ve zdraví. Super, ďakujeme, nech sa darí. Děkuju. Takže tu na David Tomášek, číslo 55, kategória MX4 už má aktuálne po svojej druhej jazde. Ja by som sa ťa len tak pýtal, aký bol teda tvoj výsledok, ak vieš, či si s jazdou spokojný, prípadne čo by si vylepšil do budúcich pretekov, do ďalšieho podujatia. Tak teraz som momentálne skončil na 11. mieste. Druhú jazdu možno by to vydať celkovo na 10. Vylepšenie je tam ešte veľa, lebo som to zranil tak lepšie, tak som jazdil a už potrebujem potrénovať a bude to lepšie a lepšie. Takže každopádne, počuli ste sami, nevieme ešte úplne presne, či 10. alebo 11. miesto celkovo, čo si myslím, že je veľmi super výsledok, takže ku výsledku určite gratulujeme a teda, ako ste počuli sami, už treba len troška zapracovať na tej kondícii, na tej výdrži a je to ešte o kúsok lepšie. Takže tak ako David a Ládik, takisto má za sebou teda svoju druhú rundu už aj Jojo. Ja osobne môžem povedať za seba, čo som si všimol, že teda ten výkon jeho v tej druhej runde bol o poznanie lepší. Takže skús nám troška približiť, že či si aj ty cítil a videl tam ten rozdiel oproti tej prvej rozjazde a teda ako sa ti išlo, troška nám niečo približ z pohľadu tvojho, ako si to videl ty. Takže do druhej jazdy mi dosť povolilo tvrdnutie rúk, s tým som už tak nebojoval. A išlo sa mi dobre, na to, aké to bolo dosť viac rozsekané, tak som si vedel nájsť nejaké tie stopy tam a obrazil som to celé. Som tu celý živý, zdravý, takže som rád. Super, výsledok nevieme momentálne ešte povedať, lebo sa nám stala taká anomália, že ani pilot nevie sám, že koľky vlastne došiel, ale došiel lepšie ako rundu predtým, to vieme určite. Takže zlepšenie tam bolo, ako ste počuli, aj on sám ako hovoril, že teda možno aj troška ten stres, tá tréma opadla, povolili ruky a išlo to jednoducho lepšie, držal vyššie plyn, no čo vám poviem. Jasne. Díky moc. Ako môžete vidieť, teda depo za nami už je pomaličky zbalené, to znamená, že chalani už dokončili svoje druhé jazdy. Takisto ako David Tomášek, tak aj Ládik Koľaja momentálne čerstvo dojazdil druhú rundu, ako to my motokrosári hovoríme. Takže Láďo, povedz nám nejaké tvoje pocity v druhej runde, aká bola trať, či to bolo o poznanie ešte viac rozbité ako v tej prvej runde, hej, ako sa ti išlo. A či si mal teda aj nejaké problémy na trati, alebo tak to nejako nám to zhrň. Ano, tak start do toho druhého závodu byl zase docela slušný, byl jsem tam kolem nějakého 8. místa, takže to šlo. Držel jsem tam v začátku s klukama dobré tempo, ale potom zase problém ruky trošku stvrdly, takže jsem se zase trošku propadl. Trať byla už dost rozbitá, sluníčko svítilo hodně do očí, takže to bylo takové nebezpečné. Ale tak som celý, som spokojný, bylo to trošku lepší. Super, takže počuli ste sami, bolo to troška lepšie. A ako hovorí aj Láďo, tá kondícia tam ešte úplne není, ale sezóna je predsa na začiatku, takže ešte len začíname, čiže ešte má čas dotrénovať, má čas dobehnúť, takže super Ládik, my gratulujeme. Ideme vyriešiť anomáliu. Áno, poďme vyriešiť anomáliu a vidíme sa na ďalších závodoch. Díky moc za pozeranie, odoberajte, zdieľajte, lajkujte a snad sa vidíme na ďalších závodoch. Čaute. Čaute.